then you call me on the phone. Oh, the habits of my heart, I can't say no. It's ripping me apart. You get too close, you make it hard to let you go. I was 24 years old when I met the woman I would call my own. 22 grandkids now growing old in the house that your brother bought you. On the summer day when I proposed, I made that wedding ring dentist gold. And I asked her father, but her daddy said no, you can't marry my daughter. Najradšej varíme, čo deťom chutí, to je dukátové buchničky, špagety, pizza, perkel na smotane s haluškami, deti majú radi. Asi tak v rámci všetko, no. Toto je naša myčka, ktorou umývame riady, misky, taniere, poháre, príbory. No tá myčka má 40 rokov, 40 rokov. No ja som tu 35, takže bola tu už. No. Je stará, už nám nevyhovuje, by sme potrebovali novú. Zle umýva, musíme to v rukách väčšinou už, takže novú myčku by sme potrebovali. To stojí strašne veľa korún. Tu sme mali taký veľký chladiaci box, jak je to toto, rdzavé. Box bol starý, 40 ročný, možno aj viacej, nepamätám si, kedy ho tu montovali, pritom som tu 30 rokov, box už bol vtedy starý. Ten sa pokazil a potrebujeme teraz chladničky, pretože ten box, keby sme taký istý dávali, ten stojí veľa peňazí a bohužiaľ na to nemáme. No ale v tom boxe boli regále a tie regále boli označené. Jeden bol na zeleninu, jeden bol na mliečne výrobky, na mäsové výrobky. Lenže to už tiež nespĺňalo požiadavky dnešnej hygiene, pretože tieto potraviny, ktoré som vymenovala, majú byť oddelené. Takže chceme kúpiť radšej 4 chladničky. Jednu sme už mali, to je len taká núdzová, jednu sme teda dokúpili, taká narýchlo. A potrebujeme ešte 3 chladničky a 1 mraziak. Môžem povedať, že mi chutia. Sú tu kvalifikované kuchárky, čo je zárukou toho, že tie obedy sú dobré. Papám tu najradšej špagety, tu varia lepšie ako u nás doma. Obed je dobrý. Chceme pochváliť naše kuchárky, lebo strašne dobre varia, to musím povedať. Ale najradšej mám síce špagety, ale síce aj doma varia, ale tu lepšie. Zaslúžili by si nejaké nové vybavenie, aby tu síce dobre tu varia, ale aby tu ešte lepšie varili. To je asi všetko, čo chcem povedať. Ja by som tu uvítal automat na pitný režim. Luky, a si taký? A ty čo tu robíš? Ja som sem prišla nájesť. A ja tu chodím často. A videla si, v čom to tu varia? Takých starých spotrebičov. Presne, ale aj tak tu dobre varia. To by sa v Rakúsku nestalo. Slovensko je smrť! Nie sú tie henty dve povedomé? Ale sú. Nie sú tie hviezdy zo zem spieva? Ale hej, sú tam. Čo máme dnes na obed? Taký ževraj rezy na prírodnú, tiež niečo racujú. Presne, ideme. Chodíme. This is my favorite part.